Nasledujúce demo je ukážkou práce s analytickými nástrojmi IBM. SPSS Modeler slúži na data mining, Cognos Analytics je nástroj na vizualizáciu dát. Ako prvé si ukážeme prácu s SPSS Modeler. Prvým krokom je načítanie dát. SPSS Modeler vám umožňuje načítať rôzne dátové formáty. V našej ukážke to sú bločkové dáta z pokladní v Excel formáte. Ide o surové dáta, kde jeden riadok predstavuje jednu položku nákupu. Druhým dátovým zdrojom je číselník zariadenia produktov do kategórie vo formáte CSV. Vďaka uzlu, ktorý umožňuje import textového súboru, môžete meniť rôzne parametre, napríklad oddeľovač textu z čiarky na bodkočiarku. Jednoduchým spôsobom drag and drop pripojíme k bločkovým dátam číselník. Uzol Merge vám poskytuje možnosť využívať databázové funkcie Join bez potreby programovania. Ako primárny kľúč v tomto prípade použijeme kód tovaru. V tomto uzle môžete tiež cez záložku filter nastaviť, ktoré atribúty zo spájaných tabuliek chcete použiť. Predvolené je použitie všetkých atribútov. SPSS Modeler poskytuje širokú paletu dataminingových metód. Na úvodné preskúmanie bločkových dát je vhodné použiť analýzu nákupného košíka. V analýze nastavíme, na akú úroveň analyzujeme košík. V tomto prípade je to pokladničný blok. V prípade iných vstupných dát to môže byť ID klienta alebo ID lojalitnej karty. Tu si tiež vyberieme úroveň produktovej kategórie. Výstupom analýzy je zoznam asociačných pravidiel. Najsilnejšie pravidlo je, ak má zákazník v košiku mlieko a lahôdky, tak so 70% pravdepodobnosťou, čo je metrika confidence, si kúpi aj pekárenský výrobok. To napríklad ukazuje, že pri príprave letáka alebo usporiadaní predajne je vhodné tieto kategórie komunikovať spoločne. Ako ďalšiu analýzu chceme urobiť segmentáciu nákupov, pre ktorú je potrebné agregovať dáta na úroveň bločku. Vhodné agregácie sú napríklad priemerná cena položky, suma nákupov alebo počet položiek. Požadované typy agregácií si môžeme vybrať z predvolených alebo môžeme dopočítať ďalší atribút použitím vlastných funkcií. Na tvorbu segmentov použijeme najčastejšie používanú metódu zhlukovania K-means clustering, ktorého výsledkom je rozdelenie nákupov na segmenty, ako aj identifikácia atribútov, ktoré majú na segmentáciu vplyv. V našom prípade je výsledkom clusteringu 5 segmentov. Najväčší segment tvorí až 63% nákupov. Nákupy najväčšieho klastra 1 majú priemernú cenu položky 1 euro za celkovú cenu 5 eur. Oproti tomu je druhý najväčší klaster 5, tvorený tiež 1-eurovými položkami, avšak výška nákupov je takmer 14 eur. V čom sú segmenty klaster 1 a klaster 5 také odlišné? Preskúmajte ich ďalej. Demo ukážku práce s dátami znázorníme v prostredí Cognos Analytics, ktorý slúži na vizuálnu analýzu dát a tvorbu reportov a dashboardov. V našom prípade analyzujeme dáta z bločkov zaradených do výsledných segmentov, ktoré vygeneroval SPSS Modeler. Vidíme, že najviac položiek sa predáva v piatok. Ak sa pozrieme na konkrétnu kategóriu, napríklad pečivo, vidíme, že toho sa najviac predáva v pondelok. Ostatné objekty sú navzájom prepojené a je medzi nimi interakcia. Kliknutím na jeden sa filtrujú ostatné. Cognos Analytics jednoducho umožňuje meniť typ grafu. V tomto prípade vyberieme namiesto stĺpcového grafu heatmapu, ktorá umožňuje detailnú analýzu trafiku na predajniach. Interpretácia výstupov z heatmapy hovorí, že čím je farba danej bunky tmavšia, tým je v danom dni a hodine predané väčšie celkové množstvo tovarov. Cieľom našej analýzy je preskúmať rozdiel medzi klastrami 1 a 5. V klastri 1 sa najviac tovarov predalo v predajni Banská Bystrica, čo zobrazuje najväčšia gulička. Typické najdrahšie položky v klastri 1 sú pivo a trvanlivé potraviny. Z hľadiska trafiku na predajni dominuje pondelok o 15. a sobota o 8. hodine ráno. Oproti tomu dominujú klastru 5 Košice. Z hľadiska trafiku je vo väčšej miere zastúpený celý piatok a víkend v doobedných hodinách. Najdrahšou položkou je zelenina.
Týmto sme jednoducho identifikovali najvýznamnejšie rozdiely medzi klastrom 1 a klastrom 5. Prehľadné vizuálne zobrazenie vám pomáha porozumieť dátam a ich súvislostiam. Takto získané insighty vás usmernia pri rozhodovaní a umožňujú vášmu biznisu rásť. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať. Sme Data Concept a pomáhame vám porozumieť vašim zákazníkom.